Ahojte, volám sa Vavua a som hlavný geológ na Cookiecrafte. Dnes vám ukážem, čím sa vlastne geológ zaoberá. A pozrieme sa na jednu veľmi zaujímavú tému – vyvreté horniny. Ale dosť rozprávania. Poďte so mnou do podzemia. Práve tam sa dejú tie najdôležitejšie veci. Sme hlboko pod zemou. A toto, čo vidíte, nevoláme láva. Tu dole sa tomu hovorí magma. Je to rozstavená hornina, ktorá je pod obrovským tlakom a obsahuje množstvo plynov. Predstavte si to ako zatvorenú fľašu kofoly. Kým je magma pod zemou, všetko zostáva uzavreté. Ale magma sa chce dostať von, tlačí sa nahor cez pukliny v zemi. A práve tu, hlboko pod zemou, vznikajú niektoré horniny. Keď hlbinné vyvreniny chladnú tisíce rokov, minerály v nich majú dosť času na to, aby narástli do takýchto pekných zrn. Vidíte tieto farebné bodky a fľaky? To nie je špina, to sú kryštály. Čím dlhšie hornina chladne, tým sú tieto bodky väčšie. Jednou z takýchto hornín je žula. Tak to vyzerá v Minecrafte. Tento ružovkastý fešák je tvrdý ako ďas. Je to v podstate taký kráľ podzemia. Takto vyzerá žula v realite. Vidíte tie malé bodky? To sú kryštály, ktoré vznikli preto, že magma chladla veľmi pomaly. A nie vždy je sivý. Žula býva často aj ružová, podobne ako v Minecrafte. Ďalšou horninou, ktorá takto vzniká, je diorit. Je to môj obľúbený čierno-biely kamarát. Vidíte tie svetlé a tmavé škvrny? Práve tie mu dávajú typický vzhľad. Hráči ho často nemajú radi, lebo im pripomína fľakatý betón. Ale v realite vám geológ povie, je to čisté umenie prírody. Aj v ňom sú kryštály, pretože vznikal pomaly hlboko pod zemou. Takto vzniká aj andezit. V Minecrafte ho poznajú všetci. Je to sivý, nenápadný chlapík. V realite je to veľký pracant. Doslova drží jaskyne pokope. Aj on vznikol z magmy, ktorá chladla hlboko pod zemou. Ale magma nechce zostať pod zemou. Tlačí sa nahor. Cez pukliny v horninách. Stúpa stále vyššie. Chce sa dostať na povrch. Pozrite sa. Práve som pri sopke a uznajte, je naozaj nádherná. Tu sa deje niečo veľmi dôležité. Magma, ktorá bola doteraz hlboko pod zemou, sa dostáva na povrch a v tomto momente sa mení na lávu. Je to stále ten istý rozstavený kameň, ale keď sa dostane von, plyny z nej uniknú a my ju začneme volať láva. A teraz to najzaujímavejšie. Keď láva začne chladnúť, vznikajú nové horniny. Keď vychladne veľmi rýchlo, vznikne obsidián. Pozrite sa na toto. Keď sa v Minecrafte stretne láva s vodou, vznikne obsidián. Jednoduché však? A teraz zaujímavosť. V realite je to veľmi podobné. Keď sa láva veľmi rýchlo ochladí, napríklad keď sa dostane do kontaktu s vodou, vzniká obsidián. Je to vlastne prírodné sklo, ktoré vznikne tak rýchlo, že nestihnú vzniknúť kryštály. Takto vyzerá obsidián v Minecrafte. A teraz sa pozrite, ako vyzerá v realite. Je krásny, hladký a lesklý. Vyzerá takmer ako sklo. A viete, čo je na tom najzaujímavejšie? On naozaj sklo je. Voláme ho vulkanické sklo, pretože vzniká veľmi rýchlym ochladením lávy. A teraz sa vráťme späť k našej sopke. Nie vždy však láva chladne tak rýchlo, ako pri obsidiáne. Keď sa ochladzuje pomalšie, vzniká čadič. Je to tmavá, pevná hornina, ktorá vznikla zo stuhnutej lávy. Takže si to zapamätajte. Rýchle chladnutie, obsidián, pomalšie chladnutie, čadič. Takto vyzerá čadič v Minecrafte. A takto v realite. Vzniká zo stuhnutej lávy, ktorá chladla pomalšie než pri obsidiáne. A niekedy vytvára aj tieto zvláštne kamenné stĺpy. Vyzerajú ako postavené človekom, ale vytvorila ich príroda. Tak čo, geológovia? Už viete, že nie je kameň ako kameň. Niektoré horniny vznikali pomaly hlboko pod zemou.
A preto majú viditeľné kryštály. Iné vznikli rýchlo na povrchu a sú hladké a tvrdé. Takže na budúce, keď budete v Minecrafte kopať, poriadne sa na tie bloky pozrite. Možno práve držíte v ruke kúsok histórie, ktorá bola kedysi horúca ako samotné slnko.